Idem ku bodu 2.3. Vzdelanosť a školy. Vzdelanie v pôvodnom zmysle gréckeho slova platein má význam formovať, tvoriť, dávať tvar. Po latinsky formare a po nemecky Bildung, ako pri plastike. Ide o tvorenie, budovanie človeka, skúšanie charakteru, kultivovanie ducha, zjemňovanie duše. To sú tie hlavné charakteristiky vzdelávania. Bez ohľadu na vedný odbor študenta, pedagóga, vedca, žiaka, to je rovnaké pri všetkých. Tento proces nie je ľahký ani priamočiary. To vyjadruje aj druhý význam slova platein, ktorý je vymýšľať, bájiť, pretvarovať sa, prekrúcať až po byť pokrytcom. A s týmto zápasí každý, aj vzdelávajúci sa, aj vzdelaný, aj vzdelávajúci. Aby sme neboli len tí, ktorí sa pretvarujú ako pokrytci. Skutočne vzdelaný je ten, kto prešiel aj takouto formáciou a naučil sa ju zvládať. Nadobudol seba ovládanie, získal poznanie, ako môže vládnuť sebe a silným pokúšaniam k vymýšľaniu, k prekrúcaniu, k pokrytectvu. Mne ako teológovi sa najviac páči ruské slovo pre vzdelaného človeka, ten, ktorý je obrazovaný človek. Vidno za tým totiž biblický obraz človeka ako obrazu Božieho, imago Dei. Vzdelávanie je, a tu by som to trocha rozšíril, nie len evanjelickou, to je kresťanskou identitou. Evangelické vzdelávanie sa formovalo v dobe humanizmu a odtade čerpá aj svoje určité charakteristické črty. Veľkým predstaviteľom kresťanského humanizmu je Erasmus. Skutočne sa dá povedať, že v jeho teórii narodený človek je určitá massa rudis, neformovaná hmota, ktorá sa až cez erudício stáva pravým človekom, získava ľudskú podobu. Podobne neskôr hovorila Ján Amos Komenský, jeho výrok je známy, je nepremožiteľná sila pravdy, ak je vyzbrojená svetlom poznania. Svetlo poznania je dôležitým predpokladom na to, aby sme mohli hovoriť o pravde. Že? Ak porovnáme humanistické ponímanie človeka erasmovské, napríklad s iným klasickým veľkým humanistom Pico della Mirandola v jeho spise o dôstojnosti človeka, vidíme veľký rozdiel. Pico della Mirandola hovorí, citujem, známa pasáž, a budem to prekladať z češtiny, alebo prečítam to po česky. Adame, nepřidělil jsem ti žádné určité sídlo, žádnou tobě vlastní podobu, ani žádné osobité dary. A to proto, abys získal a měl takové sídlo, takovou podobu a takové dary, jaké si podle vlastního přání a úsudku sám zvolíš. Tu vidíme ten klasický tento klasický predstaviteľ humanizmu to imago Dei spochybňuje, ale vníma ho ako výsledok činnosti, kde človek sám seba formuje na imago Dei. Biblické ponímanie hovorí o dôstojnosti už prítomnej, darovanej podoby Božej. Mirandola, podobne ako klasické ponímanie dôstojnosti v dobe rímskej, vidí dôstojnosť len v možnosti dôstojným sa stať. Oba pohľady sú si zajedno pri nutnosti jej aktualizácie. Paradoxne však, zatiaľ čo intencia biblického textu sa orientuje na svet, totiž, že človek nesie zodpovednosť za naplňanie cieľa uprostred sveta, Mirandolov platonizmus odvádza človeka za svet do transcendentných výšin božskej kontemplácie. Človek je svojím sochárom, ktorý vytvára podobu svojho imago Dei. A tu je aj ten rozdiel ku kresťanskému humanistovi Erasmovi. Pre Erasma je pokora dôležitým predpokladom vzdelávania. Pravým imágom
ktoré je človeku dané, je práve imágo, ktoré človek má, ale má aktualizovať a naplniť, je len vtedy, ak nasleduje Ježiša Krista. Ideál pre človeka a jeho vzdelávanie je spojený s otázkou o náboženstve a ešte konkrétnejšie s otázkou o Ježišovi Kristovi. To hovorí dokonca aj Erasmus, nielen naši reformátori. Vzdelanie zaberalo dôležité miesto aj v Lutherovom myslení. Ako hovorí Ivar Asheim, Luther na jednej strane predčil mystiku v pokresťančovaní vzdelania a paradoxne vo vzťahu k Erasmovi predčil jeho sekularizačné snahy. Čiže ten paradox je, že nielen sekularizuje vzdelávanie, ale aj ho pokresťančuje. Tento paradox vyplýva z Lutherovho učenia o dvoch ríšach, teda o vnútornom a vonkajšom človeku. Vo vzťahu k vnútornému človeku platí, že ľudia sa nevychovávajú na deti Božie, ale deťmi Božími sa stávajú len cez novuzrodenie. To je to pokresťančené za každým erasmovským alebo mirandolovským apelom na aktualizáciu imago Dei po vzore Ježiša Krista alebo vlastných humanistických predstav. Pre Lutera sa dieťaťom Božím nemôžeme stať cez výchovu, ale len cez novuzrodenie. A teda v tomto zmysle zvestovanie evanjelia stojí v protive ku vzdelávaniu, to, čo robí škola. Zvesť evanjelia je niečo úplne iné. Týka sa vnútorného duchovného človeka. Ide o to, aby sa človek stal pravdivým a nie o sprostredkovanie pravd. Pravá humanita pre Lutera je Božím kreáciou ex nihilo, stvorením z ničoho. To je to náboženskejšie ako náboženstvo, mystické ponímanie vzdelávania. Čo sa vonkajšieho človeka týka na druhej strane, tak vzdelanie je vonkajšou vecou zákona, ktorá patrí vrchnosti a v tom je sekulárnejší ako Erasmus. Je to úlohou vlády, aby sa postarala o výchovu. Ale pre Lutera aj šírenie evanjelia. To znamená, citát z Lutera, najvznešenejšou a najzákladnejšou náukou, učebnou látkou na všetkých stupňoch školy má byť Biblia, ale to sú školy, ktoré zriaďujú magistráty, vrchnosť a vláda. Tu vidíme to napätie k dnešnej dobe. Áno, dnešná vláda zriaďuje školy, stará sa o výchovu, ale nie o šírenie evanjelia. Ale aj v rovine svetského regimentu platí pre Lutera, že je jeho povinnosťou vychovávať mládež a vychovávať mládež k nábožnosti. Lebo Boh je pánom nielen duchovnej sféry, ale aj sveta, alebo naopak, Boh je pánom nielen sveta, ale aj duchovnej sféry a vláda participuje nielen úplne v tom jednom, ale ľudia žijú v obidvoch. Za hlavný dôraz na vzdelávanie našej evanjelickej tradícii ale vďačíme Filipovi Melanchtonovi. Melanchton je humanista, nie mních ako Luther. S ohľadom na nepokoje, sedliacké povstanie a antivzdelanostné dôrazy duchovného spiritualizmu, ktorý kládol dôraz len na dary Ducha Svätého a vzdelanie si za nič nevážil, sa Melanchthon prikláňa ku vzdelaniu ako nutnej hrádzi pred barbarstvom. Vzdelanie je ars humanae a má pomôcť budovať, ale aj nútiť a zvykať človeka na cnostné mravy a konanie. Toto je predpokladom pre pôsobenie evanjelia. Je lepšie zvestovať evanjelium pre ľuďoch, ktorí sú kultivovaní, cnostní a vzdelaní, ako pri hrubých barbaroch. Ak pre Lutera je evanjelium predpokladom dobrého vzdelávania, pre Melanchtona je dobré vzdelanie predpokladom pre prijatie evanjelia. A pre neskorého Melanchtona sa objavuje aj presvedčenie, že viera nemôže existovať bez určitej etickej úrovne a kultúry správania sa. Pedagógia in Christum. Melanchthon rozvinul aj učenie o lex naturalis, prirodzenom zákone, ľudskej duši zakorenenom svetle, ktoré je dané každému človeku bez ohľadu na jeho vieru. Duša je zrkadlom Božej múdrosti aj na úrovni zákona. A v určitých etických otázkach
Nepotrebujete Bibliu, aby ste mohli chrániť ustanovizeň rodiny napríklad. Stačí používať zdravý rozum. Skutočnosťou je, že v 16. storočí sú školské poriadky zakomponované do poriadkov cirkevných, čo trocha protirečí tomu, tej predstave Lutera o tom, že vrchnosti sú tie, ktoré nesú zodpovednosť za vzdelávanie. Reálne to napokon boli práve stále cirkevné poriadky, ktoré zriaďovali cirkevné školy. A tak vznikla veľká symbióza kostola a školy a táto formovala evanjelickú identitu po storočia. Ďalším veľkým protagonistom evanjelického vzdelávania je Ján Bugenhagen, reformátor Severnej Európy. Každý pokrstený má byť vzdelávaný. Nielen elity, ako chceli humanisti. Všetky stupne majú vedieť, čítať a písať. Všetky stupne majú poznať katechizmus v rodnej reči. Aj dievčatá. Majú existovať podľa Bugenhagena rôzne typy škôl, aj vyšších, až po univerzitné vzdelávanie, po knižnice. Na základe Efeským 6.4 ale vy, otcovia, nedráždite si dietky, ale ich vychovávajte v kázni a napomínaní Pánovom. Pre Bugenhagena platí, že škola je dôležitá a škola má za úlohu vychovávať aj slovo Božie a katechizmus, lebo Boh sa zjavil vo forme jazyka. Nachádzame ho v určitých spisoch Biblii. Preto sa musíme naučiť tieto spisy rozumieť a čítať, ale nie len gramatika, ale aj obsah. Aby ich vedeli prečítať, ale aj pochopiť. Preto jazyky, latinčina, gréčtina, niekde aj hebrejčina. Preto hudba, dialektika a rétorika. Ale preto aj história, matematika, astronómia, geometria. Lebo dobrý pedagóg ukáže aj na týchto predmetoch, ako Boh je prítomný a mocný v tomto svete. Ako múdro ustanovil a zriadil tento svet. Práve beží zatmenie slnka, čiastočné. Je možné len vďaka tomu, že je určitý pomer vzdialenosti mesiaca a slnka, že sa nám zdajú, že sú rovnako veľké. Možno taký malý signál Boží pre nás ľudí, aby sme uvažovali, že či sú to všetko len náhody. Dobre, koniec exkurzu. Dôležité je teda dôraz na lingue, a artes, z toho plynúce vzdelávanie v reči. Koľký z vás sú tu z bilinguálnych gymnázií, ako našich vlajkových lodí? Je to len pragmatický kalkul, aby sme nalákali tých najsolventnejších a najmúdrejších? Alebo je to aj súčasť našej identity? Ale potom na čo ich učíme tie jazyky? Len aby vedeli sa pretlcť v tomto ťažkom svete? Pre Bugenhagena nie, preto, aby vedeli čítať písmo sväté. Tento postoj sa dá zhrnúť Melanchtonovým výrokom: dva druhy rodičov neznášam. Tí, ktorí deti neučia nič z Biblie a tých, ktorí deti neučia nič iné ako Bibliu. Ale i iný veľký protagonista evanjelického vzdelávania sa dá uviesť, Ján Amos Komenský. Známy je jeho výrok, už som to hovoril, je nepremožiteľná sila pravdy, ak je vyzbrojená svetlom poznania. Na prvý pohľad tento výrok hovorí o pravde a poznaní. Akéto cnosti ducha teológovia a učitelia kládli práve pravdu a poznanie na najvyšší stupeň alebo základ zmysluplného a úspešného života. Pravda a poznanie, alebo poznanie pravdy a pravdivé poznávanie. Pod úspechom tu netreba rozumieť bohatstvo a slávu. Tie sa neraz ľahšie dosahujú klamstvom a prefíkanosťou. Ale naplnený a blažený život. Úspech v živote je to, keď sme napriek všetkému pokušeniu nečiniť tak, zachovali pravdu a kultivovali vnútorného človeka poznaním a vedomosťami. No veci poznať, to je viac ako len byť o nich informovaný. To je viac ako o nich vedieť. Poznať, tak ako sme počuli už od Sokrata, je ideu premeniť do praxe, myšlienku žiť a použiť. Pri pozornejšom čítaní však Komenský nehovoril len o pravde a poznaní, ale hovoril aj, je nepremožiteľná sila pravdy, ak je vyzbrojená svetlom
poznania. Hovoril aj o sile a svetle. Aj to sú charakteristiky, ktoré platia v dnešnej dobe. Kto by nechcel byť silný a kto by nechcel, aby z neho vyžarovala čistota? Od jasného pohľadu až po bielo skvejúci sa číri úsmev, že? Sila je silou vtedy, keď je spojená s pravdou. Klamstvo nemôže byť silné, lebo je vždy prejavom slabosti. Svetlo, vnímanie svetla, súvislosti, krásy, hĺbky, šírky, nedoziernosti, orientácia a pevný krok, jasný smer a prezieravé vyhýbanie sa prekážkam, to je dar, ktorý bez svetla nemôže byť. O takomto svetle hovoríme tam, kde je vzdelanie. Ísť životom bez poznania je ísť životom pudovým, inštinktívnym, ba až zvieracím. Komenský vystihol presne to, čo je podstatou pravdy. Pravda je silná a preto pravda víťazí. Poznanie je orientácia a svetlo, preto osvietený duch dôjde pre Komenského až do neba. Ako veriaci ľudia vieme, kto je prameňom pravdy, poznania, svetla. Trojediný Boh, ktorého svet nepoznal, ale my sme ho videli v tom, ktorý o sebe povedal, ja som cesta, pravda i život. Ten logos tu theu, to tvorivé slovo Boha a tvorivé Božie myslenie. Na hore uvedenom citáte sa dá povedať, že Komenský tu hovorí nielen ako pedagóg, ale aj ako biskup. Biskup má učiteľský úrad, to je nám zrejmé. Zároveň je, aby aj učitelia do určitej miery mali biskupský úrad. Tí, ktorí vedú a vychovávajú. Aby sme ako erudovaní ľudia mali silu viesť na ceste formácie iných, preč od výmyslov a pokrytectva za obrazom božskosti a moci vzdelanosti. Vzdelávanie formuje človeka svojim obsahom a formou. Obsahom aj formou. Učí ho pracovným zručnostiam a návykom v oblasti uvažovania a poznávania, bádania, ale aj vyučovania. Vzdelávanie má byť viac ako len zbieranie mnohých vedomostí. Je to formácia ducha, duše a tela, cnostnému životu vo svete, pred Bohom a ľuďmi. Získavanie univerzálneho poznania, to je našou snahou, univerzálne čo do šírky a prehľadu, ale univerzálne aj čo do hĺbky a nadhľadu, univerzálne čo do použitia a rozhľadu.